Takže čaute, volám sa Ramboman a začínam hrať. Takže teraz ideme hrať Simpsons Hit the Run. Keď som sa popletol, tak som to volal Simpsons Hit the Run. Takže môžeme si dať New Game a môžeme ísť. No, my som si dal. No čo by ste povedal, hot, takže teplý. Coca-Cola. A ja by som si dal, ale mám. Jej, za chvíľku vybuchne. 5, 4, 3, 2, 1. Áno, vybuchni! Vybuchni a nevybuchnul. Takže môžeme. Ovláda sa tak, dobre. Tak sa kope, to sme nevedeli. Dobre, tak si použijeme úlohu. Ako? Aha. Takže má ísť do Quickie Marku, zobrá zmrazlinu a voľaké pitie. Tak, a ideme. Autíčku, hádam, že budem vedieť riadiť. Ako sa aha. Také debilné riadenie. Čo je policajti, skúška? Wow! Drifting! Áno, vyskočím. Skúška. Áno. Jumping! No tak to bol taký drsný jump. A freestyle. Ako sa vyjde, aha, takto. To čo je? Počkaj. Tak pomaly? Nič, kop. Yes. Prišli. A myslím, že je to prišli. Tu je aký kop? Haja! Ako ninja. Ako sa uteká? Aha. Tu skúška? Som sa bagol. A zvali Quickie Mart. Počúdaš? Tak tam zostaň. Tak, dal mi. Ledoveký bojovník, aj s paličkou. Rozprávam. Kamož, ja som pozeral minulých let's playerov a ako zistil som, že dajú sa to aj kupovať oblečka. Tak neviem, či sa to dá, alebo to ma len oklamali. A že či sa dá ukradnúť aj auto. To tiež mi bolo povedané. Aha, dá. Woohoo!
ja za to dostanem prachy. Čo je? I didn't do it. Keby bolo aj v normálnom živote, že narazíš do slupu alebo do detí a dostaneš za to prachy. Alebo do koša. That's the easiest part. Aj do manželky. It's super easy. No. Holy Lisa, what? Ďalšia úloha. Máme zobrať Lízu. Do školy máme ísť a ona je voľakom čo robí, čo chemické hovadiny. Ja jej mám doniesť chemickú hovadinu, aký projekt, alebo čo to tam bolo písané. Jeden s krátkou. Ne, tým s krátkou. Skrátka. Wow. I blame society. Lousy, rotten, karmic retribution. Na bok. Tu. Počkať, ja mám dohnať voľakoho. Tam vás bol. Aha, ja som druhý? Počkaj, to mi nechápem. Už taký angličtine som nedobrý. I am evil Homer. I am evil Homer. Čo si to spievaš, ty debil? Ja tu mám krízu. Maybe a driver's ed Tak, class might help. musím znovu dať misiu. No! Dojte za mňou. Typujem, že ešte keby tam bol pán Ben. Počkaj, veľké autičku si zabriem. Ouch! My bikini zone's chafing. Teda. Can O, you come moja and get autička. me? I'll pay you in back rubs. Vynikajúce, mimo. A ideme. I'm a Ale little dosť rýchle. speed thingy. Learn to drive, dumbass. A ide sa. Kto je to tam? O, Vibration. čo nezmizol ten strom? Veď minule som narazil do stromu ani to... Okay, Dla that's mňa je to... all, dude. Susedko. Hehe. Moment. Zdraví. Aj keď trošku búram, ale to nevadí. Oh, Lousy, rotten, karmic retribution. ne, už ideš za mňou. Možno svedomí tých Nothing ľudí. lasts forever. Ne! Please don't do. Jasné. Homo. Teraz už ma to nahnevalo. I have no insurance. A už ide sa. This is one weird play. Oh no, I Ne? have a wedgie. Veď to je pán učiteľ. Possessions are fleeting. Tak toto ne. On nemôže skrátko, a ja môžem. And people Toto say ti I'm nedovolím. Skinner. That was an insult. Si ma kedysi I would like učil. to Au! have here. Áno. Jo, narazil. No. A ja som narazil. Eat my Ne. To ešte ja nechcem. To nechcem. Toto ja nedovolím. Ja chcem byť prvý. Freestyle. mistakes were Takže made. sa vystupuje. Nemôžeš počas jazdy vystúpiť. To je jaká hodina.